My v lokalite Senec Lužianky hovoríme raz dobre navrhni a do domu číslo 67 sa už len vyzuješ a bývaš. Toto je moment, keď sa z projektu stáva domov. Potery sú hotové a pri každom kroku už cítiš, kde bude váš život. Tu je obývačka s kuchyňou, miesto ranných káv a detských legohradov a večerných debát, ktoré sa natiahnu dlhšie ako plánovaný seriál. Vpredu detskej izby každý svoju zónu, dvere si môžu zabuchnúť, ale na večeru aj tak prídu do kuchyne. Vzadu spálňa rodičov, tichá časť domu, kam sa dá utiec pred školskými projektami aj pracovnými deadlinami. Pod poterom už čaká podlahové kúrenie, v stenách pripravené rozvody a zásuvky presne tam, kde ich bude treba. Nie je to len hrubá stavba, je to už skoro hotová adresa. Dom 67 v lokalite Senec Lužianky. Keď sa po ňom prejdete, pochopíte, prečo sme radšej merali 100-krát, aby ste sa vy mohli už iba raz nasťahovať.